Každý človek je jedinečný. Každý sme iný. A to je fajn. Ja som Ela. A toto? To je Laura. Je to skvelé dievča. Má 14 rokov a veľmi ju baví príroda. Keď bude veľká, chcela by sa starať o zvieratá. Laura je šikovná a dokážeme sa baviť celé hodiny. Zvykla som si, že sa mi nepozerá do očí, ale niekam ďaleko za mňa. Viem, že ma počúva. Teda viem, že počuje výborne. Ale viem aj to, že počúva len to, čo ju práve zaujme. Lebo počuť a počúvať nie je to isté. Laura má skvelú pamäť, ale často mám pocit, že je v úplne inej dimenzii. A preto občas musím pripomínať niekedy aj 100-krát, čo vlastne máme v škole práve robiť. Lebo pre ňu je v tej chvíli dôležitejšia sikorka, ktorá sedí za oknom. Laura je veľmi priateľská. Občas na vás skočí, objíme vás a nevie kedy pustiť a má z toho úžasnú zábavu, aj keď mne to veľmi zábavné počase nepripadá. Keď sme s Laurou spolu, všetci o tom vedia, lebo Laura má zvučný hlas a keď chce niečo veľmi rýchlo povedať, tak hovorí hlasnejšie a hlasnejšie. A musí to vždy dopovedať až do konca. Za každú cenu. Ale ja som si už zvykla. Je naozaj skvelá. Laura občas nevie, koľko je hodín alebo aký je deň. A občas nevie, či má pozdraviť ahoj, dobré ráno alebo dobrý večer. A radšej nepovie nič. To však neznamená, že je nevychovaná. Len má z toho práve v hlave chaos a bojí sa, aby nepovedala niečo nevhodné. Ozaj už som spomínala, ako veľmi bavia Lauru zvieratá? Dokázala by o nich rozprávať celé hodiny. A dokonca pozná aj také detaily, o ktorých ste vy možno ešte ani nepočuli. Je výnimočná. Vie, že raz v dospelosti bude robiť to, v čom je dobrá. Laura má rada svoje overené veci. Má rada svoju izbu, kde sa cíti bezpečne. A má rada svoje pohodlné tričko a preto ho nechce ani za svet vymeniť za práve najnovší trend s flitrami. Nie je pravdou, že by ľudia ako Laura nemali žiadnych priateľov. Ak si vás raz vyberú za spoločníka, sú mimoriadne zaujímaví a zažijete s nimi veľkú zábavu. V čase, keď na to práve majú náladu. Laura je šikovné a veľmi inteligentné dievča. Je to moja kamarátka, ja jej rozumiem. V živote to nemá ľahké. Všetko, čo som o nej hovorila, je typické pre ľudí, čo majú tzv. Aspergerov syndrom. Nie je to choroba, je to len jedno z pomenovaní ich výnimočností. A my ostatní sme tu na to, aby sme ich pochopili. Vedeli ste, že aj Bill Gates, Woody Allen či futbalista Lionel Messi sú aspíci, čiže ľudia s Aspergerovým syndromom? Bez ich výnimočností by svet nemal čo písať ani na internete.